Takže deti, dnes budeme mať taký deň, kde nás bude Dávid za mnou natáčať. To znamená, že budeme sa správať slušne a budeme sa mať radi, budeme chodiť pekne vo dvojiciach a aj pekne spinkať. Samozrejme, teraz si zopakujeme abecedu. Kto nám ju zopakuje? Ja. Tak, dobre. Zopakuj nám teda ty, Myška, myš, abecedu. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, V, X, V, Z. No, takže povedala si to veľmi pekne. Samozrejme aj vy ju pochválte. A zabudla si tam jedno písmeno a jedno si dala dvakrát. V dvakrát, X alebo Y nikde. Takže, kto nám skúsi ešte raz tú abecedu povedať? Ja. Pomaly, hláste sa pekne. Ja. Tak, kto chce pred tabulu, tak môže ísť. A, B, C, D, E, F, G, H, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, V, X, Y a samozrejme Z ako zlatý zvon. Veľmi dobre. Tak, kto chce ďalší povedať abecedu? Už nikto? Tak ja vám ju poviem správne. A, B, C, D, E, F, G, H, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, V, Z, X, Y, Z. Z sa niekedy v abecednej pesničke opakuje dvakrát. No, tak ja sa idem, alebo nové pravidlá. Kto z vás, decká, by chcel poprezerať všetky lavice? Nikto? Tak každý deň bude niekto iný. Takže dnes poverím chobotničku. Čo? Prečo ja? Tak dobre. Pekne uprataná. Pekne. Veľmi pekne. Idem ďalej. Pekne. Posun si do lavicu. Pekne. Zle. Pekne. No, takže povedz nám, kto ju mal zle? Bajuška, ten posledný pejseň tam vzadu. Takže, Bajuška, uprať si to a my ostatní si zatiaľ... Čo poviete? Čo by sme urobili? Opravili si lavice. Áno, a keď budeme mať opravené lavice, tak čo? Tak... Jem. Tak povedz. Tak si nastúpime do dvojíc. Presne tak. Šikovná. Takže, kto si upravil lavicu, si môže nastúpiť do dvojíc. No, ako vidím, celý tento rad už môže ísť. Čakajte na dvojicu, alebo viete čo, rovno choďte. Už do jedálne.
hotové. A já. A já. A já jsem hotová, paní učitelka. A já. A já. A já už jsem hotová. A já. A já. No, všetci oknem, já jsem hotový. No, tak. Presuňte sa do jedálne. No. Ako tu vidíte, máme tu pekné lavice. Krásne sa robí. A tu, decka, je jedáleň. Tak. Tu všetci krásne obedujú. Tak my prídeme sem bližšie. Tak. A poprosíme naše deti, aby nám povedali niečo. Tak? No, nám tu varia veľmi, veľmi dobre. Áno. Áno. Nie. Áno. Áno. Tak, mne tu aspoň nechutí a vždy všetko spápam. Aj teraz. Miau. Mica, cica. So stolu sa neodchádza. Prepočte, pani učiteľka. Mne tu chutí všetko. A najviac mám rada parené buchty. Mňam, tie sú dobre urobené na pare. Mne tu nechutí skoro nič. Ja by som sa chcela vrátiť domov. A do mojej starej školy. No, mne tu chutí skoro všetko. Okrem parených buchiet a ešte okrem slížikovej polievky. Tu ja napríklad rada nemám. Waf, mne tu všetko chutí okrem tých mačiek. Všetky mačky sa sem tlačia. No dovol. Ale je to pravda, vždy sa na mňa tlačia. Proto máš pravdu. Na mne tu chutí skoro všetko. Som šťastná, že tu mám mojich kamarátov. A sú to veľmi dobrí kamaráti. Ja sa tu mám úžasne. Lasty. Dole zo stola. A chutí mi tu hlavne jesť. No. Chceli by ste vedieť, čo mne chutí? Tak, teraz si to objednám. My tu máme normálne menu a nás obsluhujú. Sme známi ako najlepšia škola na svete. Tak, to by bolo asi všetko. Z môjho pohľadu. Deti papáme a žiadne kecanie. Mali ste na to jednu šancu. Potom pôjdeme von a potom spinkať. Takže dobrú chuť. Všetci, ako vidíte, už papajú. Skoro celý rad už dojedol. Ako pekne sedia. No. Môžeme vás predbehnúť a ísť sa vopred pozrieť na spálňu? No jasné, že môžete. Tak. Spálňa. Uvidíte, ako čudne budú tie deti tu spať. No, počkáme ich tu. Takže, deti, potom príďte a všetko zedzte. No, tu
spinkám ja. To je tak dobre. To je to také mekučké. Za chvíľu prídu aj moje deti. Stále som unavená. Pani učiteľka, ste v poriadku? Ste v poriadku? Neboj sa, ona spí. Naozaj? Áno. Tak dobre. A ja idem spať. Moje miestečko je tu. Sice sme nespapali všetko, ale nebolo to ani dobre. Tak papa, škoda, že musíš ísť spať až tam hore. No. Ty tu nemáš čo robiť, to je moje miesto. Vy mačky spíte dole, my psi hore. Tak. Srnkačka. Som v poriadku. Mi sa behlo. Už nám prišiel aj ďalší spací host. Myška. Myškis. Ja spinkám ťuňa. Ja spinkám tu. Prečo musím spať vedľa tej myši? No, ja nie som mačka, ale spím s mačkami. Tu na. Veľmi zábavné. Chobotnica ešte je. Ešte žere? To by som nepovedala na ňu. Bude musieť byť tučná. Kto povedal, že ja som tučná? Mňau, nikto. Ja nie som tučná. Čo? Že nie som tučná. Nie si tučná. Tak, pozrite sa na tie krásne zlatička, ako tu spinkajú. Aj s pani učiteľkou. Mačka. Neviem čo. Pes. Váška, pes, myš. Chobotnička. A učiteľka Srnka. Mne sa tiež. Idem spať.